Čaute, tu je Snakes a vítam vás pri mojom novom videu. Tentokrát si spolu zahráme hru s názvom Šibenica. Na pomoc som si zavolal jedného skvelého mládenca a konzultanta k tejto hre, Davida. Tak David, pekne sa pozdrav divákom. Ja neviem už. Ale no, nevieš sa pozdraviť? Neviem. No nič, tak nám skús povedať, koľko máš rokov. 10. Výborný vek, David, čiže v takom veku nebudeš mať problém v tejto hre excelovať. Ja neviem už. OK, tak sa pustíme do hry. Zadáme si meno. Aké si dáme meno? David, povedz nejaké. Môže to byť napríklad aj tvoj obľúbený športovec. Zidane. Zidane hovoríš? Tak dáme si Zidane. Dáme si hrať. Prvé slovo je neznáme. Prvé slovo neznáme, hlavné mestá. Pomôcka Mozambik. Celkový štát. Celkový čas 2 k 10. Tak, ideme na to. Tak, hovor David nejaké písmenka, čo mám dať. O. Áno? K. Áno? J. Ale nie. Blbo si poradil, David. Ja neviem už. No nič, pokračujeme ďalej. Teraz skúsim dať nejaké písmenka. Druhé slovo neznáme, kategória krajiny. Pomocka Afrika. Tak ideme. Afrika, tak musíme dať Ačko, Dčko, Ečko, O, U, V, K, C, L, N. No, máme ešte nejaké pomôcky. Neviem, čo by to mohlo byť. Ko, I, po, I, S, I. Sufusky. Sufusky, myslíš? Tak ho skúšame. S, U, F, U, S, K, I. Ale nie, však to bude iné. To bude rovníková Guinea. Ja neviem už. Podľa mňa. Guinea. Áno, vyhrali sme. Aspoň prvé slovo máme. Aké je to vlastne skore, David? 9. No dobre, no. Nie je to boh vie čo. A dáme si posledné slovo. Môžeš hovoriť písmenka. Ko, I, po, I, S, I. Všetko zatiaľ pasuje. A teraz mám dať čo? F-ko alebo K-čko? Kafuka, funde, Luka. Kafuka, funde, Luka. Ko. Normálne vyčítanku si dal, hej? No, ako povieš, dám K-čko. Nepasuje. No, prehrali sme. Vidíš to? Čo na to povieš, David? Ja neviem už. Nevieš? Ty asi čakáš nejaké provízie za nahrávanie, čo? Dobre, koľko vlastne chceš? 600 korun. 600 korún? Nie je to veľa? Povedz si menej. 3000. Čože? 13 000. To si povedal viac, neoblbuj. 200. Aj tak je to veľa. 105. No, môže byť, tu máš a choď. Tak, a toto bol môj konzultant David. No a to by bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like alebo koment. Poprípade sa prihláste na odber. Ale nie odber krvi k doktorke, ale sem na tento kanál. Takže majte sa pekne, čaute.